Nevšimol som si vás. Takže ako prvé videjko je vyjadrenie k Edovi. No, ale ešte predtým, ako začneme, chcem povedať, že mám nový kanál, keď napíšete na YouTubeko Adrian Medzerník Kvak, tak tam je taký nový ako Adrian Kvak a tam ako budem dávať videjka. No, takže chápete ma. Dúfam, že áno. Takže prejdeme k tomu vyjadreniu k Edovi. Fajn. Dobre. Takže vyjadrenie k Edovi a ostatným. No. Takže Edo, vôbec ma nezaujíma, čo ty hovoríš o mne a nič o mne hovoria ďalší. Je mi to fuk. A no a keď sa mi posmiejete mojim videom, nie je to, ja chcem natáčať, baví ma to, ak vás nebaví to, že ja natáčam, tak mi je to jedno, proste serem na vás. Takže fajn. Proste, že Edo, nezaujíma ma to, čo ty hovoríš. Nie je to fuk, hovorte si to, čo chcete. Úplne, že hovorte o mne, čo chcete. Úplne, že čo chcete, hoci čo mne je to jedno, ale hlavne neútočte na mojich blízkych. To nič. Ale fajn. Takže vyjadrenie k Edovi. Edo, mne to úplne, že nezaujíma. Áno? Takže, dobre. Edo, úplne, že si taký debil, máš tam svoj kanál a nemáš tam žiadne videá, hlavne, že máš svoj kanál, áno, no, ty si super. No, určite, no. A chceš vedieť, kto má u teba ten jeden odber, už som ho zrušil. Takže, no, takže je koniec tohto videa, takže ak sa vám toto video, dajte lajky, ak nie, tak si naserte. Zdravím vás a dovidenia.